Predstavujeme nové Promo Performance Pack, špeciálne balíky so zvýšenou hodnotou výkonu Performance, ktoré sú používateľom dostupné v sekcii Performance Packs na karte Promo Packs. Hlavný rozdiel oproti bežným balíkom spočíva v dodatočnom percente výkonu, ktoré sa každý týždeň znižuje, preto je výhodnejšie zakúpiť balíky čo najskôr. V tomto návode si vysvetlíme, ako nové balíky vyzerajú a ako ich zaplatiť. V karte promo balíka môžete vidieť nasledujúce informácie. Názov balíka. Celkový ukazovateľ výkonu skladá sa z dvoch častí. Základný výkon, dodatočný výkon. Ekvivalent hodnoty výkonu v USDT. Ako zaplatiť Promo Performance Pack? Kliknite na tlačidlo Platba pri zvolenom balíku. Upozorňujeme, že pre Promo Pack je dostupná iba platba v UCN. Otvorí sa stránka nákupu, kde uvidíte nasledujúce informácie. Typ balíka a celkový výkon. Základný plus dodatočný. V otvorenom okne vyberte spôsob platby Coin UCN, potvrďte svoj súhlas s podmienkami platby zaškrtnutím príslušných políčok a kliknite na tlačidlo Nákup. Následne sa otvorí stránka, na ktorej bude uvedená suma v UCN a adresa peňaženky, na ktorú je potrebné túto sumu previesť. Adresa bude zároveň dostupná aj vo forme kódu QR na odoslanie transakcie z mobilnej aplikácie. Na úhradu pošlite požadovanú sumu na uvedenú peňaženku. Prosím, odošlite presnú sumu, ktorú vidíte na obrazovke a nezabudnite zohľadniť sieťový poplatok. Počkajte na oznámenie o úspešnej platbe. Po zaplatení sa váš dostupný výkon v dashboarde zvýši. Hotovo! Úspešne ste zaplatili Promo Performance Pack a získali zvýšený výkon.